nová láska, starí priatelia a jeden príliš malý apartmán. Prenajímateľ tvrdí, že nedostal potvrdenie objednávky. A tak vilu prenajal iným. Vážne? Hej, to bola moja izba! Rozhodli sa pracovať na dieťati? Vieš, niektorých ľudí baví sex. Wow! V romantickej komédii o nečakaných dovolenkových odhaleniach. Prázdniny na Tenerife. V premiére. V útorok večer na Jednotke.